Máme tu rýchlu lekciu posinku s mojím zverencom Stanom, ktorý vám predvedie, ako to chodí v kategórii Classic Physique. Poďme rýchlo na to, takže základné štvrťobraty, daj sa do základnej pózy a na moje pokyny ideme. Štvrťobrat vpravo a ďalší štvrťobrat vpravo, štvrťobrat vpravo a znova do základnej pózy, z ktorej vychádzajú všetky ostatné. A teraz vás prevedieme 5 povinnými, takže ideš dvojitý biceps spredu, podržíme, ideš hrudník z boku, ako druhá póza, výborne, dvojitý biceps zozadu, nasleduje triceps z boku, elegantným prechodom, trošku tá noha dozadu. Tak, s úsmevom pracujeme aj s divákmi. Brucho a nohy spredu. Tak. A končíme to obľúbenou Classic Physique pózou, ktorú si každý pretekár vyberá podľa seba. Je ich niekoľko. Samozrejme všetko vychádza z bodybuildingu 80., 90. rokov, 70. Arnoldova éra. Prechod a strih.